Dobré popoludnie, napoludnie. Dneska idem na úrad práce, lebo po 10 rôčkoch som dal papa mojej práci, lebo už sa to nedalo vydržať a povedal som si, že konečne je čas odísť preč. Takže dnes sa idem zapísať ako nezamestnaný prvýkrát v mojej dlhoročnej kariére pracujúceho človeka. Som zvedavý, ako to bude prebiehať, lebo ešte som to neskúšal. Takže potom sa ozvem a dám vám vedieť. No, takže je to za mnou. Vyšiel som pred chvíľou z dierok von. Vlastne nič dokopy sa nestalo, lebo musím ešte doniesť papiere z bývalej roboty, všetko naraz vypísané, takže vlastne som bol rýchlo vybavený, takže ani neviem, čo sa bude ďalej diať. To uvidíme potom neskôr. Lola! Loli! Poď do tieníka sa schovať, poď, lebo strašne pečie. Strašne pečie. Kam ideme? Kam ideme? Poď, Lola. Lola, poď. Ideš? Moja láska. No poď sa schovať do tieníka, poď, lebo tu strašne páli. Poď. Je to príjemné, pozri, jak zatvára oči. Vidíš to? No vidím však, lebo zbavuješ starých chlpov. Tu máme zbierku. Jaj, to je príjemné. Môžeš ísť aj zpredu, jak zatvári. Teraz sa bude tváriť, že neublíž mi. Počkaj, ja si dám takto. Joj, bude to príjemné. Nie to dobré. Lebo Loduška tu má vždycky také dredy. Takto vyčesávame staré chlpy, ktoré lietajú po celom byte. Aj v jedle sú už. Aj všade. Ináč toto, ak máte takéhoto hafana, ktorému vypadávajú chlopky a má také akože trošku dlhšie tie chlopky, tak sa oplatí kúpiť obyčajný takýto hrebeň, ktorý má ale také úplne nahusto tie, čo sú to? To nie sú štetiny. To sú také tie trubičky. Zúbky. Má ich tak nahusto tie zúbky, tak s týmito ide super. S týmito už nie, ale s týmito nahusto super. Akože úplne to vyčesáva tú spodnú srst, ktorá vlastne vždycky vypadáva. Sám moja láska, no dobré. O nie, o nie. Chcel by som povedať, že toto je pre mňa veľký sviatok, táto cenovka, lebo je to očosi lacnejšie a je to v poslednom období najobľúbenejšia sladkosť z tohto reťazca. Je fakt veľmi dobrá. Sviatok. Čo sa púčiš, aj tebe chutí? Áno, ale keby si ich z toho nekupoval, tak by sme ich nejedli a preto nepriberali. Čak ale nekupujem ich zase na tony. Nie? Tak sa pozrieme, koľko ich kúpiš teraz. Akože Nech sa páči na to, že ma koľko ich kúpim. Akože 15 centov, tak to bude aspoň zo 10. No. Pekne to vrať, zober dva kusíky a ideme domov. Potom sa čudujem, že stále priberám. To už je koľko? Hej. No pekne. To už stačí. Veď dobre, už to odkladá. Premýšľala som, že čo by sme mohli tento týždeň variť. Napadlo ma, že niečo veľmi jednoduché, lebo je hrozne teplo. Takže asi cestoviny. A ja si urobím domáce. Ale nejaké pesto by sa zišlo. Pesto. Paradajkové? Toto je paradajkové? Neviem. Rajčiny s bazalkou. A to druhé je? Pesto len s bazalkou. Tak neviem, ktoré si tam je. Ale asi to rajčinové. Pesto,
zbazalkovaná. No. Aká to je? Nie, to je nejaká z... Limetka a malina. Ale to môže byť fajné. Toto sme mali teraz. Nie, to je to, čo si ty chcel. A ja mám najradšej túto tiramisu. Nie, tu čo máš ľudia, si chcel. Ja by som bola aj tak za tú druhú. A tak dobre, to môžeme skúsiť. A to sú tiež nejaké kúska... Ukáž mi to obrazok. To sú tiež nejaké kúsky sušienok. Čak, ale amaretto, to sa tiež dáva do tiramisu, nie? Tak dobre. Alebo túto? Nie, toto radšej tú druhú. Podarilo sa nakúpiť za menej ako 20 eur. Jo! Mi sa podarilo nakúpiť za menej ako 20 eur. Konečne, po troch mesiacov. Večerná pohodička. Čo to dobre papáš? Juj. Už zapapávam. Čo vyzerá dobre? Ej, ty si papával. Nemal. Luhár. Robila som pre obi dvoch. Ale dobre to bolo. Toto mi super chutí. No a dobre tá amaretová, ale chýbajú mi tam tie... Opísali ma bolo, že majú tam byť tie keksiky. Nie, vieš čo, amaretová to je len tá, akože tá príchuť asi. Písali tam, že tam sú keksiky. Aj na obale? Jop. Lebo chýbajú to, tam tá tiramisová tam boli a tie boli super. Ale toto mi chuťovo, mi táto viac chutí. Zbláznila sa príroda. Dobrú chuť. Ďakujem. Ale dobrú noc. Dobrú noc. Zo všetkého najradšej by som sa teraz vrazila do chladničky a tam zostala celý Boží deň. To teplo sa už vážne nedá vydržať. A čo poviete na Mareka Ananáska? Pristane mu to, čo? Ach, aj vám je také teplo ako mne. Bye.